Čaute všetci, nachádzame sa na Zemplínskej Šírave v obľúbenom rekreačnom stredisku Medvedia hora, kde mám pre vás na predaj tieto jedinečné 4 šalety, ktoré sú vzdialené len pár desiatok metrov od vody. Všetky šalety majú 80 m2, skladajú sa z dvoch podlaží, kde na prízemí máme obývačku s kuchyňou a východ na terasu s veľkým francúzským oknom. Ďalej je to kúpeľňa a hore sú dve izby a môžete si ich kúpiť v stave holodomu alebo aj dokončené na kľúč. Ak sa vám táto scenéria za mnou páči a chcete si ju vychutnávať pravidelne, tak sa mi ozvite. Pekný deň.